Pekné štvrtkové ráno, priatelia tipéri. V piatok nám sadol holandský zápas, MN vyhral 3-0 a tak máme ďalšiu výhru vo vrecku. Pochvál sa sám, inak ťa nikto nepochváli. Platí to aj v tipérskej branži. Toto je tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. Dnes mám v predstihu pre vás pripravený zápas zo Švajčiarska pre prípad, že by do zajtra klesol kurz. Rhein-Park štadión vo Vaduze bude svedkom zápasu 33. kola švajčiarskej Challenge League, čo je druhá liga. V zápase síce o nič nejde, avšak tretí Vaduz má tak parádnu formu a štvrté Aarau v podstate tiež nemá žiadnu motiváciu. Priamy postup, respektíve barážová priečka sa rozhodne medzi duom Sion a Thun. FC Vaduz naposledy vyhral doma, keď deklasoval posledný Baden 6-0. Vaduz má stabilnú defenzívu, veď v posledných 6 zápasoch inkasoval len 3 góly. Skórovať dokázali v posledných 15 zápasoch na svojom trávniku. Aarau má po domácej prehre 0-2 čo naprávať. Prehrali s 8. tímom tabulky AC Bellinzona. V posledných 6 kolách Aarau napadalo doved na 20 gólov, čo predstavuje pekný priemer 3,33 gólu na zápas. Čo sa týka vzájomných zápasov, Vaduz vyhral 2 zápasy, Aarau 3 zápasy a 1 zápas skončil remízou. Dohromady v týchto zápasoch padlo 17 gólov, z čoho 10 strelil Vaduz a 7 Aarau. Priemer gólov na zápas činí 2,83. FC Vaduz nastúpi bez zranených hráčov ako sú stredopoliari Milan Gajic, Nikolas Hassler, Cedric Gasser a útočník Elvin Ibrisimovič. Zatiaľ čo Aarau nebude mať k dispozícii obrancu Bastiena Konusa a útočníka Janika Turého. Vaduz v tejto forme pasujem za favorita dnešného stretnutia. Netreba však zabúdať na to, že Aarau skóroval v 5 zápasoch vonku v rade. Tipnem si viac ako 2,5 gólu v kurze okolo 1,60. Pod 1,50 by som to už nepodával, tam to už nemá hodnotu. Na dnes v predstihu toľko, priatelia, užite si štvrtkového dňa, víkend sa blíži, dobre je. Prihlásim sa hneď, ako nájdem tip, ktorý stojí za to. Čaute.